Strýka Imricha, ktorý koncom 70. rokov zamrzol pri lyžovačke v Tatrách, našli a rozmrazili. Teraz žije v novej rodine a objavuje internet. Strýko Imrich počul, že dnes sa bude vyberať letná dovolenka. Už máte celozávodnú? Zistil, že na internete je množstvo ponúk na rekreáciu. Kúpele, chaty, hotely. Pôjdeme do Juhošky. Na adrese www.zoznam.sk sa dajú ponuky porovnať a nájsť najlepšia cena. Dostaneme cestovnú doložku? Nik vás nepredbehne. Dovolenku si môžete hneď objednať, aj sa pred cestou poistiť. Ak chcete ísť lietadlom, pri kúpe letenky sa dá tiež ušetriť. Najvýhodnejšie si ju kúpite práve cez internet. Na budúce napíše strýko Imrich Sofii Lorenovej. S internetom od T-Comu.